podávam žiadosť o rozvod. Ty si pekný. Federko, musíš mi pomôcť. A s čím? S Dušanom. Potrebujem, aby si ho aj s Mončou presvedčil o tom, aby sa spametal a vrátil sa ku mne. Začni. No, tá... Čo nové? Nič. Odkedy si sa zalúbil do Evy, tak si sa rozhodol, že zničíš celú našu rodinu. Ty to si chcel? Sveta, prosím ťa pekne, odíď odtiaľto. Panelák. Dnes o 20:20 na Jojke.